Dámy a páni, já vás vítám na mém kanáli u hry z Euro Truck Simulator 2. No, nabral jsem pár kilometrů, dokopy takmer 6000 a už jsem level 8 a máme na účtě vyše 100 000, to je peněz 118 000, to jsme zarobili ani za 7 dní, takže můžeme si už koupit vlastní ťahač, kvůli čemu, aby se nám zpřístupní ponuky, že vlastně vydělávat peníze pro svou společnost použití vlastného vybavení, které je lepší oceněné. Za začátku to bude, no teraz to nemůžeme porovnat, za začátku to bude jen například o nějakých 50% víc, ale potom vlastně, když s určitými společnostmi uzavřeme nějaké přátelské vzťahy, tak nám budou platit víc. Takže jdeme zakoupit ťahač. No, ako som behal, prezeral, tak to som väčšinou takto behal, dokonca raz som bol aj tu na Švédsku. Vlastne to navidno, že trate, ktoré mám obehané, tak nech som behal akokoľvek, tak značku Volvo sa mi nepodarilo odkúpiť. A to som si sem tam robil aj zachádzky. Takže pozeral som, že ktoré z nich, tak ideme hneď z vrchu, máme DAFA. A potom vlastne časom by som ako každé, mal z každého kamiona. Je to vlastne jeden z achievementu. Takže ideme do DAFA. Dobrý deň. Takže je to na buď tento starší model, alebo potom tento novší model, ktorý samozrejme chceme. A má výkon 410 koní. Tí ostatné majú 310, 330 ako, či 320, ako ktoré, ale no, tak začneme s tým najsilnejším. Dobre, takže ideme ho nakonfigurovať tak, ako my chceme. Kabíny. Už sme level 8, tak sa nám otvorilo takéto lízatko. Náprava sa nám tiež odomkla, takže dáme hneď. No, vlastne možno prekonám 180 000, takže asi si... No neviem, či sa zmestí... Ja vlastne... Späť, odejít. Musím ísť ešte do banky. Lebo asi máme, koľko to je peniaze, 118 000. Takže z banky si požičíme ešte 100 000. Áno. Tak. Takže ideme. Prodejci ťahačov, tu bol ten DAF. To bol tu. Naštíviť. No a ideme toho druhého hneď upgradenúť. Nič, len tieto dva nám ponúka zatiaľ. Ale potom si prebehneme len tak tie. Potom vlastne toto už má. Teraz sa nám odomkla tá striežka aj. To je napravie, takže to budeme mať teraz. To je ten starší. A potom takto veľká kabina. No. Prečo tento drahší? 510 má aj tento. Takže na dvojku, konfigurovať ťahača. Tam hneď sme si dali tú druhú kabínu. Do trojnápravák. Motor silnejší 435 koní. Prevodovku s retarderem. Klasicky, tí čo šoferujete, tak poznáte, idete dole kopcom, necháte zaradený prevodový stupeň a brzdíte motorom. Takisto aj ťahače to brzdia, oni dokonca to majú tak ešte vylepšené, že majú motorovú brzdu, že vlastne vo výfukom potrubí je klapka, ktorá vlastne ten motor ešte viac dusí. Ale potom je ešte retarder, je to vlastne zariadenie na prevodovke, na vývode prevodovky medzi prevodovkou a diferákom, či na kardane. A tam sú vlastne také, väčšinou to bývajú elektromagnety, ktoré vlastne robia protipóly a tým vlastne spomalujú. Takže samozrejme s retarderom. Klasické
levostranné. No, farbičky by sme si dali naše firemné, takže takto, ale s tým rozdielom, že ťahač si dáme pekný zelený, naša klasická zelená pekná žiariva. Nie. Takto pekná zelená. Zachodí pred voľbu. A od lesu dáme taký žlčí. Ups. Použiť ako hľadu. A potom toto tretie svetlo, na to som neprišiel, že čo je to zač. Tak teda, ja som si to povedal. To na... Zachovuje ako predlo. Tak. Zachovuje ako predlo. Toto má byť tu. A toto má byť tu. Ale toto je taká istá ako táto, takže troška je ju. Toto potom je zelená. Táto bude taká zelenšia. Nie, zase som dobre pol. A to dáme normálne oranžovú. Tak, tretie sa tu dáme. Tak. No, takže to máme farby vonkajšie, exteriér. Takže tu máme takto. No, tento je zaujímavý, ale tento je lepší, lebo tu nám môžeme ešte umiestniť klaxony. Tento, áno, tak tu na tento, tu na tento. Kúkam, že teraz tu pribyli, tento mi malé sa. Ono to bude fajn, tieto kruhle. Tisíc eur, taká lampička, srandisti. Dobre, takže tam máme vrchnú rampu. Lízatko. Viking. Tam bude ladiť nás chladičom. A potom sú tam takto farebne, alebo titan, ale tento Viking je super. Tu mám ďalej zrkadla, samozrejme cedulku, kozítko použiť a dáme dve, keď to tam môžeme mať a to dáme 7. Dobre, takže dáme toto. Twister. A tento má aj našlapnú. Takto, že tam sa môžeme postaviť. OK. A tu nás zase dáme tieto chromové lampičky. Niektoré nesvieti. Dobre, tu nás spodná. Tu som mal takto s tou ešpozetkou. A ďalšie svetelka. Áno, správny kamen má byť vysvietený ako Las Vegas. Áno, rohle budú oranžové, takto, pozičky, a tieto, light kromidla, a táto. Potom budem zhadzovať, že máme peniaze 218, zatiaľ sme tu zainvestovali za 183, schodíky. No a tie najlepšie, samozrejme. Dobre, kľúčky vo farbe.
Ага, та же до уровня 10, ну это будет чуть скоро. Прыгни, Рафик. Ты это с фан... А, позрами се, жаки будем иметь. Задне. Задне Dark Silver Chrome. А предне... Dark Silver Chrome. Добре. Takže i předné, a i Silver Chrome, a i tu na Dark Silver Chrome. Tak. Samozřejmě kumí ještě na ty lepší. Tak, 193, no, už se blížíme k hranici. No to nás potom ještě se dají matice. Tak to a ty dáme tyto naše farby, takže představená. A klid se. Tyto. To má takisto. Šrubky tyto. Představené poklice. Tak. Dobře. Co to ještě? To? Aha, no takže to těž je od úrovnice. Dobře, tak to z exteriéru by bylo všechno. Fešák. A ještě mi do interiéru. No. To je to líze, slunečná clona, to máme. Záclonky. No, tieto ešte by som dal. Nejaké no, biele. Treba. Vysiaci predmet takisto ešte dám, ale... Ale to nás potom sada na čelné sklo. To znamená, že môžu sa takto podávať vlajočky. Ja som si to, keď som to skúšal, tak som si to dal, ale strašne to zavadza. Ale tak len pre tú sádu to nech dáme. To dáme na prostredie. Je to Iveco, nie, je to DAF. A tu nadám takúto. Ještě tyto, toto. Tak, takže máme vlajočky. To na čo můžeme dať? Tiež 3 body. Tam si dáme pejska s hupacou hlavou. Tam je to hulu. A na kraj si dám okuliare. A dole si tam telefon. Kde bol? Telefon. Na stačku kabelu. Tak nie. Tu si dám kabelu a tu si dám noťasa. Čo ani možno dať dozadu. To je zrkadlo, vysiace, lejočky, volant. Až od úrovne 12. Ups, to nie. Ale nie, nie, to sa dá ešte dať. Guľa. 207. Potvrdiť. Takže toto je náš... náš fešák. Takže si ho kúpime. Počkať. Celková cena 207, tvoje peniaze 218. No a tu je, kúpiť. Potvrdil som. OK. No a už sme v našej garáži.
Takže vítejte v našej garáži. V našom dofe. A to se mi páči. A kýve pekne hlavou. A tanečnica tancuje. Takže nebude to. Takže poďme dnu. No, tu na potom budeme môcť zisťovať nejaké všelijaké štatistiky o našom aute, čiže toto sme my. Máme DAF, my sme Hana. A potom tu na budú ešte moje, tu na sú moje garáže, ktoré budem môcť vylepšovať. Táto momentálne za 20 000 sa dá vylepšiť. Že vlastne sa tam pridajú ďalšie sloty na státie. Potom tu je správa ťahačov, to zatiaľ mám len tohto DAFa, a keď si najmem šoférov tu na cez agentúru, budem mať šoférov, personálna agentúra, cez personálne agentúry, keď si najmem šoférov, no, najmem šoférov, tak teraz mi hneď píše, že nemám miesto, ale tu nám môžem najať vodiča, ktorý je na krátke trasy, toto spoločo, to sú drahé, aj toto sú tuším drahé, to je na čas, na spotrebu, čiže tu je aj jeho celkové hodnotenie a požiadaná nám mzda, čiže ktorú by chcel, ako by chcel. Zatiaľ tu nás sú len títo štyria. Dobre, a čo ešte by som postupil? Ja, to sú všetky zákazky, ktoré som vlastne previezol, takže vlastne bolo to 13 zákazok. Všetko bez ťuknutia. 813. No toto bola, nie, toto bola najdlhšia, 1067 km. To bola fuška. No, mapu sveta máme tiež celkom už na 9%. Takže vidíte, že to na strednú Európu už máme trošku obehanú. Dokonca sme zavítali do Švédska. To som normálne išiel trajektom, že tu som prišiel na miesto, zakotvil, previezol ma sem a to bolo celkom vychytané, lebo vlastne išiel som z Zoldorfu, prešiel sem a tam už sa mi chcelo spať, nastal som na trajekt, v trajekte som 5 hodín som sa vyspal a prišiel sem do Lingpinku. No, tu už aj v Paríži sme boli, v Banskej Bystrici. A normálne, ako som išiel z Prahy, tak po tejto ceste, tak tu na kde je ten taký most, neviem, ty čo chodívate z Prahy smerom na Pardubice, Hradec Králové, tak fakt je tam ten most, ktorý tam reálne je. Takže ako ktoré monumenty sú fakt reálne, skutočné. Čiže asi dali si to námahu, že fakt pobehali, alebo si pozrieť Google Street View. Takže to je bola mapa. Do Anglicka asi pôjdem až nakoniec. Čo som ešte chcel? Dovednosti, áno. Primárne som investoval do dlhých vzdialeností, čiže vlastne teraz už môžem zákazky kamkoliv. A o 30% vyššia odmena za doručenie zákazky ve vzdialenosti delšie než 1500 km. Čiže ako to budú celkom slušné odmeny, no. No a teraz asi vysoké hodnotie, kerky, nákaz, pešný. No a teraz som začal ešte aj na tieto všelijaké kyseliny a také nebezpečné náklady. Horľaviny. A potom asi tú úspornú jazdu, že aby som nám šetril benzín. Čo to ešte má? Externé zákazky. No a teraz vlastne môžem pozrieť, že teraz keď dám zákazku, tak tu je tá kyselina za 42 000. To je normálna ponuka. To je
z Lincu do Lyonu. Ale keď si dám rýchle zakázky, tak to je len... Tá istá zakázka je za 28, čiže pokiaľ som nemal kamion, tak by som za to dostal 28 000, ale keď už mám kamion, tak za to dostanem 42 000. To je tak viac než polovica. No. A je rozdiel, že dostať 28 000 za 42. Akorát má to jeden háčik. Ja keď dám tuto, tak to nám ukáže, kde som ja, kde je kamion. A neviem, či dokážem rýchlo cestovať. Dokážem rýchlo cestovať? Mapa. Linz. Niečo by som musel mať. Stále navigácii. No. Tu ma vlastne som dal, ale... Ja dokážem cestovať spátky len do garáže. Rýchlo. No a teraz som vlastne v garáži, takže to nemôžem... takže nič. Dobre. Takže... koľko? 20 minút. Takže dneska už žiadnu cestu nestihnem. Už je dosť hodín. Nerad by som chytil nejaký mikrospánok. A v rámci natáčenia toto narozflakal. Takže ja sa s vami rozlučím a na budúce si dáme nejakú peknú trasu s nejakým pekným nákladom. Ja sa zatiaľ vyspím a možno nie. Nič nebudem robiť za kameru, takže na budúce s týmto kamionom urobíme si nejaké pekné dve trasy, jednu, dve. Uvidíme, ako to bude dlhá a pobavíme sa. Dobre, takže majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania a ja sa teším zase na budúce, takže ahojte.